Čau guys, ja som Mete a dnes ťa vítam u ďalšieho videjka opäť zo Shakes and Fidget, keď v tomto prípade je mnoho lepšie povedať, že po dlhej dobe zo Shakes and Fidget. Možno sa pýtate, že kde mám webku, že kde som, kde sa nachádzaš? Nachádzam sa za mikrofónom a nakoľko je 15 minút pred 1 hodinou ráno, tak nevypadám zrovna najlepšie. A možno to aj počuje na hlase a som taký celkom zničený po minulom dni. Ale povedal som si, že je to aktuálne asi najlepšia príležitosť, ako sa s vami opäť o kúsok viac podeliť s mojou postavou Meterexov zo serveru S3 SF Game. Neboli Slovensko 3, je to poznáte. Som si tu nechal dobehnúť hliadku a môžeme sa na to vrhnúť, čiže videjko je retro. A ešte dokonca aj takto, dúfam, že ho oceníte, môžete určite dať like, napísať komentár, budem veľmi rád, ak chcete viac videí zo Shakea, ja tú hru stále hrám, stále som neaktívny, i keď ako vidíš, tak už nehubičkujem, už len nechávam tak dobehnúť hubičky a snažím sa ich na druhú stranu získavať práve cez hospodu a teda pravidelne denné questy. No, vidíš, že som dostal runu. Ja sa na to potom aj hneď zamerám a očujem, že neočujem, čo nie je úplne dan, tak dajte mi chvíľku. No, hneď je to živšie, uhuhu, jaké audio, tum tum tum, a sme v hospode, čo je fajn, nakoľko si idem hneď a zaraz vytočiť na týpka a po čom idem. Ono, aj keď máš 15 minút viac goldov, nakoľko je akcia, je momentálne takýto event, hej, všetko zo zlata, tak ja úplne moc do goldu nejdem, ale vidím, že sú aj duše a nakoľko momentálne celkom dosť sa snažím upgradenúť podzemie, tak tá podsvietí, alebo jak sa to nazýva, hej, tak toto ma celkom láka, ale neviem, či mi to úplne moc vyjde a zvyčajne ešte čo robím, tak idem pre sypačky, nakoľko tie míňam non-stop, aj na toto každodenné pretáčanie ich míňam aspoň 10, takže nakoľko nečakám s tým hodinovým delayom, ale vidíš, po milióna duši je celkom pekné číslo a vidíš, že tu vypadli aj hodiny. Škoda, že nie, že to nebol ace, že to nebola plná, ale nevadí. Dobre, toto mi musí stačiť. Čo môžem hodiť do smecáku, neboli hajzlíka? Ja mám svoje druhé ja celkom full. Snažil som sa tu zbierať halloweenský set, ale vidíš, že nevidíš. Ale môžem zobrať kľudne tento prívesok a hodiť tam ten. Prsteň, ktorý mám, tak už môžem mať lepší, len tento je legendary a celkom sa mi páči a pozdáva. Nemám dosť love na to, aby som odtiaľ vyndal drahokam, zazodal, zazupgradol, tak nechám to zatiaľ tak a čakám na ďalší legendary dungeon. Ale môžeme toto rozobrať, veď prečo nie, prsteň si ale nechávam. Pozrieme sa do čarobchodu, vidím tu nejaké veci, ktoré môžem nakúpiť, robím to každý deň, aby som mal o to väčšiu šancu tam nájsť buď taký epík, alebo teda v môjom prípade o to lepšie elixíry, hlavne na HP, ktorý mi nie ani padnúť. Tak nepretáčam, robím toto, plus niektoré tie veci, ktoré stojí 10k, tak majú aj celkom peknú nálož kryštálov na rozebratie. A plus je teraz ešte event, kedy má pani čarodejnica možnosť hodí všetko do košíka, alebo teda do toho, no, jej kúzelného kbelíku. No, obratnosť nepotrebujem, predám, ale vidíš, tak to môžeš dropnúť aký elixír. Prečo nie, v zbrojírne to nerobím, ale toto všetko pohádžeme do očarování kotla, strané kotlík. A ideme hneď a zaraz tunak do stáje a ideme riešiť mazlíkov, ktorých teraz celkom dosť hrotím. Nakoľko od posledného updateu som ich unlockol nie všetky, ale už mám všetkých odomknutých tak, že ich viem získať. Vidíš, že dokonca Hydrodiese mám na leveli srdce 1. Takto. Bežný, vzácný a myslím si, že toto sú epický, že? Bežný a vzácný mazličci majú maximálne level 100. Zatiaľ čo epický level 200, hej. Samozrejme, čím je ďalej v tom zozname, tak tým vzácnejší je a tým je potom aj silnejší, hej. Ale reálne, napríklad pri svetle, tak tým, že mi skôr padol tento prilboskvost, tak levelom práve prilboskvosa a potom zisťoval, že či môže mať aj ten druhý v poradí z konca strany
opäť level 200, takže môže mať, čiže ja levelujem jedného, aby bol silnejší a tak ďalej, vy to chápete. I keď jednorožec je jednoznačne najsilnejší mazlíček ever, nakoľko tuším, že najsilnejší mazličci, on je totiž prúskumník, neboli lovec, a tak má ešte rovnako aj stín, ale je všeobecne známe, že svetlo je silnejšie ako stín. Zemne tu má tanka, oheň má tanka a voda má síce tiež lovca, ale svetlo je svetlo a je najsilnejšie, aspoň tak som to pochopil, preto aj keď si v pevnosti, nie v cechu, tak cechový mazlíček je zvyčajne nerozrežec. Toho som si inak je upgradeol na maximálny level, čiže ho máme momentálne na leveli 500, ale opäť plato, koľko mazlíčko, alebo respektíve koľko vás je v cechu a ako ho máte vylepšený, tak potom má aj on maximálny level, hej. Čiže damage dáva aj osmihlavke, ale nie je to nič moc, keď dá osmihlavka kritik, tak ma zabíja aj na ranu. A na druhou stranu vie aj niečo vyblokovať, takže takto teraz máme, fungujeme v cechu. Venny Vidi Vič, poznáš momentálne číslo 3 na S3-ke. Ja ho milujem, hej, je životná modla. Nakoľko sa nám stala na S3-ke taká vec, že druhý najsilnejší cech, ktorý sa volal Československá vesnice, tak ona jednoducho prepadla. Ja vám vysvetlím možno aj prečo. A to kvôli tomu, že jak máte elevátor, tak už sa taký ten piatok im nestalo, že by vyhrali alebo niečo. Jednoducho sa tam zrazu z ničoho nič objavilo veľa neaktívnych hráčov a prestali to hrať. A tí aktívni sa rozhodli ísť do lepších spolkov, ako je SF Killer, v ktorom som bol predtým, ako som prestúpil do Venny Vidi Vič. Len problém za mňa SF Killerov je ten, že síce tam majú o mnoho lepších a silnejších hráčov z tej topky, ale majú tam aj veľa nováčikov, malé levely a je tam problém s tým, že keď potom idete hrať elevátor a podobne, tak vy síce zo začiatku viete nazbierať dosť bodov, ale tým, že tieto vysoké levely nehubičkujú, tak aj tak ich potom my vždy predbehneme. A ja som veľmi rád za to, že ak aktívny cech máme a dokonca si dovolím tvrdiť, že aj SF Killerov dokážeme poraziť, i keď tam majú silnejších hráčov, ale na oplátku zas aj slabších, takže tak. Ja som spokojný, nemenil by som, to je len také pozdravenie a pomrknutie pre Kika. Ale teda takto sa majú momentálne veci. Hľadať drahokam, poďme hľadať drahokam. Doly mám non-stop plné, nakoľko ma neútočia, S3 už nie je úplne moc nie aktuálna, ale aktívna, čo sa týka hráčov, zvyčajne hra iba v top 200-300 ľudí a z toho už tú pevnosť majú často vylepšenú. Vidím, že tu mám tento všestranný drahokam, tak ho predám, bude malý a ja už malé nepotrebujem. A tu mi momentálne sa upgradeol správce, tak ho dáme vylepšovať na ďalšie 4 dni a skúsime nalákať hrdinu a ja čo potrebujem, tak je poraziť kvôli achievementu do Maťa, ktorý je momentálne najlepší hráč na serveri a tu aj vidíš teda, že ak sa majú v 131 typci v cechoch, vidíš, že spolok víťazov jednoznačne vedie, potom sú tam takí chlapci z SF Killer a teda Venny Vidi Viči. Od nás, hej. No, poďme to skúsiť. Ja som ho už skoro párkrát porazil, ale myslím si, že to ešte nevíde. Ale skúsime, bolo by to pekné. Máme 5 pokusov. Yes, je to tam, chlapci, yes. Super, tak skúsme ho poraziť ešte raz, že to bola náhoda, alebo nie, vidíš, takže ide dole. Ok, dobre, ale máme úspech odomčený a pokryli sme toho najlepšieho, hej, čiže tak, ono to zase nie je úplne moc ťažké, keď si upgradeneš jednotlivé tieto obranné zložky tohto postsvietí na ten maximálny level, čo je 15 a potom ich vieš ďalej upgradovať cez duše a goldy. Nalejme si čistého vina hlavne cez duše, hej, tých goldov budeš mať vždycky dosť. Takže ja mám momentálne škretov na maxe, mám na maxe srdce, mám na maxe myslím si, že zlatý dúl a mám na maxe aj extraktor duši. Takto, na rovinu, nie, zlatý dúl nemám na maxe, ten si myslím, že sa dá stále upgradovať.
Neviem, či dokonca nie do nekonečna, ale čo nejde upgradenúť už ďalej je extraktor duší a ani škretí. A ďalej potom ešte chcem upgradovať tú bránu do podsvetia, aj to mučeníčko, ale najprv chcem, áno, ešte inak gladiátor mám na maxe, aby som mu mal najväčší kritik, ja aj moji mazličci. A demonský portál, včera sa mi nepodarilo s tým silám zobrať moc veľa HP, dovolím si tvrdiť, že len 3%, dostal som veľmi silný kritik. Tu už je problém, že v moment, ak je niekto mage, tak no, nevypadá to so mňou úplne moc pekne. Víš, jak teraz, dostal som taký kritik, že sa môžem ísť maximálne po toto. Čo sa týka svetloho, a ja nechcem ísť sem teraz, bráško, za chvíľku, tak tu ideme v dojo hrdinu z detství bojovať proti podvodníkovi Spratkovi a tu máme krutý gnom. No len tu je problém v tom, že on už má moc veľa HP a je to mage. Opäť je to mage. Akurát tuto nie je mage, ale Saruman je Saruman a je celkom OP. Loki opäť asasín, ale je celkom OP. Alex odpadlík je celkom OP. Tu už po peťke, všetka v pleje, tak má naozaj rapidný boost HP. Hej, a to isté Medúza. Ona je síce 305, môžeme ju skúsiť teraz dať, ale je to mage. Takže ona mi spraví, myslím si, že veľmi zle nedobre. I keď, počkaj. Wow! Kokos, však ja idem do mojej bomby na video, chápeš? A máme tu Athénu, ty môj blázon. Môžeme ho skúsiť, ale bojím sa, že to nedopadne najlepšie. I keď keby sme dali nejaký pekný kritik, ešte by sme mohli skúsiť raz. Pre video. Ale čerpám houbičky. Dobre, skúsime ešte raz pre video, chalani, pre video. My to zvládneme, skúsme ho poraziť. A ne. Ten prvý pokus bol najlepší a ho môžeme ešte skúsiť párkrát opakovať do 40 obyček, ale vidíš, že nevidíš. Dobre, s kým tu načo zaútočíme? Zemne, voda, pohoda, vítr, sníh. Potrebujem dať najsilnejšieho teraz môjho, lebo opäť je tu, vidíš, už napríklad teraz je tu týpek, ktorý nemá šancu poraziť ani s môjim najsilnejším elementom vodou alebo ohňom, lebo má jednoducho minimálne 10 mazličkom na leveli 100. Čo je naozaj hardcore, hej, čiže ja sa to teraz snažím robiť tak, že duplom cez tieto boost eventy, kedy môžeš krmiť mazličko viac a padá ti trojnásobok jablčok pičovín, tak sa snažím vždy tých slabých opovať, aby som si bol 100% istý svojim vinom, čiže cez oheň, kde mám teda už typka cestovku a vodu, kde mám tiež typka cestovku, alebo svetlo, kde mám opäť typka cestovku, rozumieme sa. Snažím to jednoducho ísť takto sofistikovane vyriešiť a naopak, keď mi dojde týpek, ktorý má level 1000 na mazlíkoch, tak idem napríklad cez tým a tak ďalej a tak ďalej, rozumieme sa. Dobre, skúsime poraziť Mage'a, jak to dopadne, dopadne to vinom a možno teda zaujíma, že jak si vedu práve tunak v aréne, tak takto. Hej, je to teraz ako hladovému sranie, čiže pomaly, ale s tým sa nedá už nič robiť, môžeš iba čakať, stagnovať, raz za čas niečo vymyslieť a môžeme si ešte rýchlo vyklikať hospodu, keď už tak už, potrebujem dať ešte niečo zbrojníkovi, takže je gold event, nie XP, takže asi rozumieš, o čom ide, ide mi o goldy, takže tu si vyklikáme. Hledáš práci? Hledáš práci? OK, OK, takže tu nás si môžeme maximálne nastaviť už mestskú hlídku a môžeme sa opäť ponúknuť ku Kováčovi a ísť tu teda troška porozbrať itemy. Jak si videl, tak mi to celkom dosť popadalo. Ja sa vždy snažím zamerať na čnevec kryštálov. Myslím si, že to je také najrozumnejšie. Takže vidíš, že tu máme bodky do robotky, vidíš, že ďalej tu bola tá prilba.
a myslím si, že tento stromček a potom tu ještě s itemou stalo za zmínku asi maximálně toto branko, ale jinak nič moc. Hlavně bacha na tie hluky a zbráně všeobecně, nakoľko oni teda jsou za dva itemy. Takže tie je lepšie predaj, lebo sú zvyčajne drahšie. A môžeme teda dokrmiť mazličkou. Tak, fajnovo, napakajte sa, hlavne ty. Obrotlamku. A aj tak teda Devastora môžeme nakrmiť. Toto sa budeme snažiť vyklikať v priebehu dňa, samozrejme ako vždycky. Môžeme ešte roztočiť koliesko zadarmo, super dušičky. Môžeme sa ísť pozrieť, koľko dušiček nám popadalo. Celkom dosť a ešte môžeme zaútočiť. Ja sa tu snažím nájsť už teraz iba ľudí cez pár miliónov, ale myslím si, že aj toto je celkom dobrý risk, zisk. Vidíš, pár miliónov, vždy vyrieším. Tohto si nechám vždy odomknutého, ten s tými 10 000 surovín mi príde vhod, nakoľko hovorím, mám na maxe pevnosť. A mám na maxe čo? Mám na maxe len pevnosť, všetky ostatné veci na maxe nemám. OK, budem sa to snažiť ako postupne riešiť, teraz jak si si všimol, tak riešim pokladnicu, nakoľko potrebujem čo najviac miesta inventári, aby som sa tam mohol prevedať napríklad aj sety a zbírať upgrady. Botovo môžeme vylepšiť si maximálne možno ešte o stovku výdrž, ale ja dám všetko do inteligencie, plus mňa už jeden update, alebo bot upgradu stojí 10 miliónov, čo je max, to je strop, viac ísť nemôžeš, takže ja si vždy našlenujem troška goldíkov a potom to teda takto s rozumom alebo nerozumne investujem. Myslím, že je to celkom v pohode, plus keď si to aktualizuješ, tak sa ti ešte pridá, nakoľko tam máš percentuálne boosty jak s elixírov, ktoré vidíš, že mám na celkom dosť dní, tak hlavne s mazličkou, je tam taký fajnový prepočet. No a tým pádom to je asi odo mňa všetko, ja som ešte tak medzičasie rozmýšľal, že čo vám ukážem, ale momentálne som v takom štádiu hry, kedy si to iba takto zájdem vyklikať, teraz mi to trvalo 18 minút, hej, ale reálne video bude kratšie kvôli tomu, že som vám tam zrýchlil to vyklikávanie, aby to bolo také zabavnejšie možno pre vás, predal hudbu, nech si trošku zatrsáte, ale mega ma to baví a možno to tak nevypadá aj na Metrexe, ale čakám, že čo sa bude diať. Z takých neoficiálnych zdrojov mám, že by sa mali také servery zgrupovať, spojiť do seba, hlavne možno tieto slovenské a podobne, furt vychádza nové európske. Ja nie som stále partnerom a ani neplánujem byť, proste si to hrám na vlastnú pesť a v blízky dobe ma asi čaká dobitie balíčka Profi Pro, no. I keď neviem, že či sa mi do toho chce dať 100 euro. A takže asi toľko k tomu, chalani. Dík si to bolím, moc toho vážim. Napíšte mi vaše také perspektívne plány do budúcna v tejto hre, alebo že čo hrávate, možno sa ja tiež niečo chytím. Viete, že druhá séria, ktorú takto ešte hrám, alebo sa snažím byť aktívny aj online, tak je z československého projektu Orbitus, čo je podľa mňa klikačka, len o niečo menšia v plienkách, ale slovenská. A tak ďalej, tak ďalej. Promokód a podobné veci nájdete vo videách z projektu Orbitus a ja sa na vás budem tešiť do vašho videa, či takéhoto informačného alebo takého gameplay herného. Tak sa majte a čaute. Dík za pozornosť. Ahojte.